Predstavte si, že denník N chce opätovne spraviť obete z tzv. Čurilovcov. Oni úplne ignorujú fakty, ktoré sú na stole a dookola si idú iba to svoje. Každý príčetný človek v dnešnej dobe vie presne, ako to bolo, len denník N sa hrá na to, ako keby včera vznikol a o ničom nevie. Asi takto funguje na Slovensku právo. Pre jedných, aj keď sa dopúšťali previnený, právo neplatí, pre druhých za ten istý prečin hrozí vysoký trest. Morálne kompasy denníka N. Mediálni obhajcovia Čurilovcov si idú stále svoju pesničku. Morálny kompas Daňko, ktorý vyšetroval sám seba za úplatok 250 000 eur, ktorý bol odídený z policajného zboru, lebo neprešiel detektorom, kvôli vynášaniu informácií Makoovej kamarátke Petkovej zo Zastavme korupciu a ktorý dnes robí práve pre túto zapredanú mimovládku, je so svojimi kumpánmi u našich denníčkov stále chránená zver. Dnes ma požiadala redakcia denníka N, aby som mu odpovedal na 3 stupidné otázky týkajúce sa kauzy obvinenia prokurátora Michala Šúreka a známych to Čurilovcov Pavla Ďurku, Ľubomíra Daňka a samotného Jána Čurilu. Tak, vážená redakcia denníka N, nemýlte si pojmy s dojmami. Obete tu nie sú Čurilovci a prokurátor Šúrek, ale všetky tie osoby, voči ktorým práve oni zneužívali svoje právomoci. Obeťou sú všetky tie osoby, ktoré obvinený Daňko nazýval, že sú to svine, na ktoré sa už varí voda. Áno, svojím nezákonným postupom spôsobili aj smrť, ale spôsobili aj dlhé mesiace obmedzenia osobnej slobody viacerým osobám, zasiahli veľmi vážnym spôsobom do ich životov.